dám vám med. Každému jednému členovi dám zadarmo med. A viete prečo? Lebo ja verím, že dobro tvorí dobro a vy ste dobrí, vy sa snažíte mňa podporiť a preto ja každému vám dám med. Píšete mi, voláte mi, ďakujete mi, snažíte sa ma povzbudiť, podporiť, objednávate si na stránke, dávate si do košíka pomoc trudovi. Stále len niečo robíte pre mňa. A teraz konečne prišiel čas, aby som ja niečo urobil pre vás. Už konečne niečo poriadne. Ten med vám dám zadarmo, alebo by ste chceli takúto šiltovku, alebo chcete byť úplne v tej najúžšej komunite pri mne, rozhodovať so mnou. Prišiel čas vybudovať konečne poriadnu komunitu tu na YouTube. Ja neviem, či vy viete, ale tu môžeme vybudovať komunitu členov a títo členovia podporujú tento kanál a podporujú Truda. A ja vám teraz chcem povedať, že táto šanca tu je, teraz prišiel ten čas a teraz prišiel aj ten čas niečo vám dať. 3 druhy členstva. Vyber si členstvo. Dostaň šiltovku, mikinu, tričko. Pozeraj videá popredu, pred premiérou. Dávaj mi otázky. Rozhoduj o tom, čo sa bude diať. Získaj až 15% zľavu na Trudo.sk. Chceš sa so mnou stretnúť? Chceš vedieť, na akej včelárskej akcii som? Tak teraz to už budeš vedieť. A na Vianoce ti pošlem krásny darček, z ktorého odpadneš. Ty dávaš mne a ja sa ti chcem odvďačiť. Teraz sa budem snažiť ja to všetko tebe vrátiť. Takže ľudia, staňte sa členom tohto kanálu, správame tú veľkú komunitu, pretože život včiel to nie je len med lízať. Teším sa na vás. Ahojte.